akadémii pri príležitosti 70. výročia založenia základnej školy Jana Amosa Komenského o Veľkom nedeľu. Dámy a páni, teraz troška recitácie. V tichej spomienke položím kvet na hrob toho, kto menil tento svet, kto prinášal svetlo v starých tmách a učil nás váhavých pokoriť strach. 7×10 rovná sa minulosť. Pretieklo Dunajom mútnej vody dosť. V spútanom zašla jeho divoká sláva a duch našich predkov tu stále zostáva. Čas míňa milníky, prítomnosť. Do taktu znie mu óda na radosť. A skóla nostra stále je zdravá, žila jej prúdi čerstvá riava. Nech beží si ďalej ten večný čas, poklady ducha sú zasiaté v nás. A nech sa po rokoch deje, čo deje, prach zabudnutia ich nikdy nezabije. Veľké svoje slovy na začiatok zdalilo obyčajné a jednoduché konštatovanie. Naša základná škola si pripomína 70. výročie svojho otvorenia a zároveň sa tak deje aj v rámci oslávu 550. výročia založenia mesta Veľký Veter. V tejto jednej vete je ukrytých toľko životných príbehov, udalostí, zážitkov a spomienok, že si to ani nedokážeme predstaviť. Príjemné popoludnie, vážení hostia, vážené kolegyne, kolegovia, vážení rodičia. Dovolte mi, aby som vás aj ja privítala v mene celej školy pri príležitosti 70. výročia založenia našej školy. Som nesmierne rada, že sa dnešný deň stretávame generácie učiteľov, zamestnancov školy, priatelia a podporovatelia školy a vzácni hostia. Dovolte mi zároveň, aby som vám mene svojich kolegov a žiako vyjadrila vrelé a úprimné poďakovanie za to, že ste prijali naše pozvanie. Dejiny našej školy sa začali písať 12. novembra 1945. Vtedy to než začalo vyučovanie na štátnej ľudovej škole, bolo to ťažké povojnové obdobie. Odtedy prešlo bránami základnej školy takmer 3000 žiakov. Od roku 1957 do roku 1981 pri základnej škole existovala aj stredná škola, na ktorej ukončilo štúdium 419 študentov. Dejiny však netvorili len žiaci a študenti, ale aj generácie učiteľov, ktorí vštepovali žiakom základy vzdelania, zveľaďovali školu a pracovali v jej prospech a tým sa zaslúžili o jej dobré meno. My, ich nasledovníci, tiež chceme napredovať úspešne ďalej a plniť ciele, ktoré sme si vytýčili do budúcnosti. Ďakujeme všetkým súčasným učiteľom, aj ostatným zamestnancom, ktorí pohľadia, pochvália a treba usmernia. Rozdávajú múdrosť, rozvíjajú talenty, učia poznávať krásu a zmysel života. Najväčším úspechom nás učiteľov sú úspechy našich žiakov. Ich každodenné víťazstva nad nechuťou, nad strachom, nad nevedomosťou, postojom k učeniu. Ich úspechom je prekonávanie prekážok a aj vďaka škole sa naučia orientovať sa v živote, tvoriť a mysliť. Slová vďaky patria aj vám, rodičom, ktorí nezištne pomáhate v mimotriedných a mimoškolských podujatiach. Vďaka a spomienky patria aj tým, ktorí pracovali v našej škole a už nie sú medzi nami. Čest ich pamiatke. Ja som si dovolil ešte zastaviť pani riaditeľku, pretože dostal som čerstvú informáciu, že včera školu navštívili dôležití ľudia z ministerstva školstva. Konkrétne to bol štátny tajomník ministerstva školy vedy, výskumu a športu, pán Peter Krajinák, spolu so svojím asistentom. A pri tej príležitosti, možno, že neviete, udelil pani riaditeľke v mene ministerstva medailu Svätého Gorazda od ministra školstva za jej celoživotnú prácu v školstve a taktiež aj pamätný list k 70. výročiu, ktorý bol udelený aj celej základnej škole. Takže veľký potlesk za pani riaditeľke. Tým ale ukončím
pretože prichádza aj ďalšia lahôdka, v tomto prípade ďalšia gratulácia, tentokrát aj osobne list napísaný pánom ministrom školstva Petrom Plavčanom. Ak dovolíte, rád by som vám z neho prečítal pár úryvkov. Vážená pani riaditeľka, milí žiaci, pedagógovia, ctení hostia, vážené dámy a páni, predovšetkým mi dovolte, aby som sa čo najúprimnejšie poďakoval za pozvanie na vzácnu slávnosť, ktorá sa koná pri príležitosti 70. výročia vzniku základnej školy Jana Amosa Komenského vo Veľkom Medveri. Súčasne chcem pozdraviť všetkých zamestnancov, pedagógov, žiakov a ich rodičov, ktorí sa aktívne podieľajú na živote tejto školy. Veľmi ma mrzí, že nemôžem prísť dnes medzi vás osobne, pretože mi to nedovolujú neodkladné pracovné povinnosti. O to srdečnejší je však môj vrúcny pozdrav prostredníctvom tohto pozdravného listu venovaný všetkým účastníkom týchto poslanie. Nie je iba informácia, ktorej význam sa vyčerpáva praktickým využitím. Nie je to ani vágna kompetencia, nadobúdajúca podobu všeobecnej prispôsobujúcnosti človeka, potreba budúceho zamestnania. Práve vzdelávanie má dať každému dieťaťu či žiakovi šancu, aby sa stal človekom slobodným, nemanipulovateľným a schopným riadiť svoj život a rešpektovať priam preto celú spoločnosť. Práve od pedagogov, ktorých úlohou je kultivovať poznanie o edukácii, by malo dôraznejšie zaznieť, že výchova a vzdelávanie predstavujú predovšetkým šancu, aby si každé dieťa mohlo vydobiť svoje ľudstvo. A v tomto vznešenom úsilí vám chcem dnes zaželať mnoho vytrvalosti, odvahy a úspechov. Ďakujem vám všetkým za pozornosť a prajem úspešný priebeh slávnosti. Vlastnou rukou Peter Plavčan, minister školstva. A tým gratulantom je Úrekom. Ďalším sa pripájajú okresný úrad odbor školstva, ktorý udelil tento pamätný list v základnej škole. Takže ešte jeden potles. No a samotný pamätný záver, vážená pani riaditeľka, dovolte mne ako jednému z absolventov tejto školy, ako človeku, ktorý síce vychodil len 3 triedy, ale mnohé známe tváre tu vidím, či spolužiakov, kamarátov, už aj ich deti, niektorí už aj vnúčatá, aby som vám v mene všetkých tých ľudí, ktorí tu sedia, aj ktorí tu ešte nie sú, zablahoželal osobne a odozdal vám aj v mene nich jednu krásnu kyticu. Žiakovi našej školy, úspešnému človeku. A ja som včera štátnemu tajomníkovi poďakovala aj za všetko, čo teda doniesol k nám do školy a že vôbec zavítali do našej školy. Ja si myslím, že na to môžeme byť právo hrdí. A ďakujem všetkým tým, ktorí zablahoželali škole. Samozrejme, že potravy sme sem nedoniesli, ale ďakujem touto cestou každému aj rodičom, ktorí pri vstupe blahoželali. Ďakujem a príjemnú zábavu pre. Dámy a páni, v tejto chvíli mi dovolte pozvať na toto pódium pána primátora s jeho krátkým príhovorom, ktorý tiež chce pozdraviť na čas pred tejto akadémie. Mene samosprávy mesta Veľký Medveď vás pozdravujem pri príležitosti oslav 70. výročia založenia základnej školy s vyučovacím jazykom slovenským v našom meste. Zišli sme sa, aby sme spolu oslávili tento výnimočný okamih, kedy sa prvýkrát otvorili dvere našej školy, zaznelo prvé zvonenie a prešlo sa na plne organizované vyučovanie. Jan Amos Komenský povedal, aký väčší alebo lepší rád môžeme dať svetu, ako to, že vyučujeme a vzdelávame mládež. Bol hlboko presvedčený, že dobrá škola robí človeka lepší. Myslíme aj na tých, ktorí tu pôsobili a dnes už žiaľ nie sú medzi nami. Mene samosprávy mesta môže vyjadriť, že si plne uvedomujeme dôležitosť spolupráce mesta a školy. Naďalej prehlasujem, že dvere samosprávy sú otvorené pre všetky dobré nápady a ďalej budeme zabezpečovať materiálno-technické zázemie pre kvalitný chod školy. Dnes si viac ako inokedy uvedomujeme skutočnosť,
že ľudská pamäť je výnimočný dar. Dar, ktorý nám umožňuje pozrieť sa späť. Zároveň nás posúva dopredu. Som presvedčený, že dnešný deň v nás prebudí milé spomienky, že si uchováme pocit úcty k našej škole, ako i ku všetkým, ktorí boli jej súčasťou po celý čas jej existencie. Rád by som pri tejto príležitosti vyslovil nádej, že naša škola bude naďalej podniesť vlajku vzdelávania, bude vychovávať ďalšie a ďalšie generácie žiakov a bude svedkom formovania budúcich generácií našich pokračovateľov. Na záver by som nám všetkým chcel zaželať príjemne strávený spomienkový deň. Ďakujem. Pekné slova. Od tejto chvíle už nastupuje kultúra. Menej slov a viac umenia v podaní našich žiakov. V tejto chvíli privítame žiačku 4. ročníka Nikolet Borš, ktorá nás prišla pozdraviť básňou Kvety a pani Rázusovej Martákovej. Rázusová Martáková, Kvety. Čierne krídla rozprestrela nocka tichá a do celý sladkom spánku dávno dýchá. Len na malom stolíku, v maľovanom čvániku, lúčne kvety samé, šušu, plné tajú, o voľačom rozprávajú, šepotajú. Bráčekovci, zdvihne králik v rieči kolí. Či aj vás tak všetko lomí, všetko bolí? A krknú, aj nás tak. Najviac smutí divý mak a najradšej by sa ukryl ťažkom žiali, že mu jeho krásne sukne opršali. Nikolet Borš, žiačka 4. ročníka, troška je na výške. Od začiatku histórie našej školy na jej pôde prežilo detstvo veľa žiakov. Naučili sa tu písať prvé písmenká, čítať prvé riadky, šlapikári, počítať lastovičky na drôte. Skrátka, zostal to kus ich života. Ale pevne verím, že si odtiaľto odniesli veľa dobrého a užitočného. Kus svojho života tu nepochybne zanechalo aj to učiteľov, ktorí tu pôsobili. Možno to znie ako fráza, ale byť učiteľom to nie je práca, to je poslanie. Poslanie krásne, výnimočné, nie tvoriť alebo budovať niečo hmatateľné a viditeľné, ale dať našim deťom základ, impuls, rozsvietiť svetielko poznania, nadchnúť pre vedomosti, pripraviť a nasmerovať do ďalšieho života a podať potrebnú pomocnú ruku. To všetko sú veci, ktoré neocenia žiadne slova. Srdce môže hovoriť, ňou nežne chceme vaše srdcia otvoriť. Nech znáša sa tá pieseň mámivá, nech každý do krásy sa zadí. Ako malé poďakovanie prijmite teraz kyticu piesni podanie spevackého súboru Amosko. Všetci sú za pohľadu. Hey.
škola to je o múdrosti slov a bohatstve myšliel, škola to je o sile ducha a šikovnosti tela, škola to je o symbióze žiakov a učiteľov. Je to živý organizmus. Ján Amos Komenský, zvučné meno významného človeka, po ktorom sa volá i naša škola, povedal, aký väčší alebo lepší dar môžeme dať svetu ako to, že vyučujeme a vzdelávame mládež. Kde hoľa bola, hora stojí. Za toľké rôčky pri pokoji zbúdľavol starý kmeň, čo skrýval oheň priekopníka, aby mu v očiach tušie blikal budúcich rokov sen. Syn jeho teraz kráča řade, pohľadza zrakom smrečky mladé, čo rastú z toho sna, a na vrchol od výslnie otcové oči strási plnie až do dnešného dňa. Yeah.
Reč mojej matky, to je krásota a milota, to rozkoš, láska svätá. Cítim, že v nej je celok života, môj dobrý pokrm, moja čaša zlatá. Pak i môj odev, čo mu neviem cenu. Buď požehnaný, dožil celý svoj život v ňom a ostal nezmenený a prekliaty buď, kto sa odrodil. Dáš všetko bez ľútosti.
do kotla premien, do taviacej pece. Svoj ošúchaný peták starý, ale každý deň stretnú človeka. No nie v pláči, nie v strachokuda, ktorý narieka. Každý deň stretnú človeka, obráteného tvárou do diaľky vo vetre, ktorý fičí vôkol hlavy. Každý deň stretnú človeka na palube, ako sa spína dychtivý a nedočkavý, obzorom novým za obzorom, kým raci spätkujú sami záhube. Každý deň stretnúť človeka, to stačí. Не стратить, если так ты сможешь.
zem myšlenky spolu nás pýra. Ty Isis, dobře víš,